Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom pokračovaní minier s javom. Dnes som tu s Kelom. Čau, Kelo! Hello to Kelo! A my takto pekne setkáme. Už Kelo sa má asi zlakol. Kelo smrdím? E, nebudem sa vyjadrovať. No, no. dobre. Ja, ja to musím rýchlo nejako zahovoriť. Každopádne, priatelia, <laughs> dnes si ideme zahrať Dead Rani, ktoré u mňa na kanále už dlho neboli. A dúfam, že Kelo už porazím, pretože ako viete... Ja som veľmi, veľmi aký človek telo? Kompetitívny. Presne tak. Pajme na to. Kompetitívny? Neviem. <laughs> Sweet Tooth Kelo vyhralo. To the, huh? Sweet Tooth, ha? Sweet Tooth, ha? <laughs> <laughs> Sweet Tooth, ha? Nájsť obľúbená mata. Map, ma, mata. Mata. Ale tá obľúbená mata je z tohto. Nie z Dead Runu, ale z... Ale z, Gra z Gravity, nie? Jap, yep, jap. Yep. Jo, ale no jasne, že... poď sem, ja sa na teba teším. Už mám keby na teba tweetoval, ty si smrť? Ja som smrť. No dobre, tak poď. poď. sa ukázať, aká si smrť. Ja som Nikoho počkal sem. Poď zabil ne, nie, pretože ja nie, Poď sem, poď to Poď sem. Poď pušťa pasce. Jeho Ahoj sem. Ahoj. sem. Yes. Yes. A ah, pardali, jeden tam sa púšťa voda pomaličky, to sa nevidel. Ale ne, to sa nestia aktivovať. Aha, počkaj! Do no, prdelky! Jo! <laughs> nice! Počkaj, vie, vieš o tom, že vám ušel, ale... Ja, ja, ja. Ty kokos, on mi tu popúšťa všetky pasce ja potom to nemôžem... Nice, to je pekné, to je pekné. Čaukelo! Chápeš to, všetky sú aktivovať? Jeho, ja, nemám, Tá a sa to vykašlem. Ty Vy mi takto prejdeš úplne šer... Dobre, idem zabíjať tých ľudí do zádu. Chcel som byť zakerný, prd mi je to platné. Ne! Prežil som, lol. Nie, tak toto nemám môjka. rád. Toto mám ísť ako? Toto mám ísť kde? Do keľu, do keľu, do keľu. Hop. Nie! Hop, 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 či by tak, tak krásne. Ja sa neviem ani ako smrť orientovať na tej mape. Na to, že ešte, keby som mal pretekať. Nie, horí to, horí to. Dobre, krása, krása, krása parádička. Nie No, bol som ďalej, som teraz... break. Jo, I see. Jo, samozrejme, aktivované, nemôžem to spustiť. Jo, ja som ale sám zaučal. Javo, ty si talent. Toto nemám radinak. Mážem krása, krása, parádička. Ale tak dokeľu, všetko je buď žlté alebo červené. Ne. To je taký kolega toto na figu, on mi to tu všetko popušťal. Ach. To je posledné, to je posledné, ktorý budem, ktorý budem, ktorý budem. Ne, neviem. Nice. Ty si? Uú, druhý. Nice. Som ťa neopustiť, <coughs> vôbec to <sa> nebolo tým, <coughs> že ten môj kolega toto popúšťal každú jednu pasu, takže ja som nemohol nič aktivovať. To sú vyhovorky, Kelo. To sú vyhovorky. Ty no, si to, chcel iba kež dostať. by to boli výhovorky, tak e, to bola krutá realita. Eee. e, ja ho si tam. Woo! Ty ma vidíš normálne? Ty tam máš e, asi Vareskiny, že? No. Ja vás vidím normálne. Ja, mne sa stalo zase minule, že som videl Vareskiny. Lol, to je škoda. Woohoo! What? OK. Ty, <laughs> si runner? Nie, ja som Bowser. Kelo znova? No, ha, ah, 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 ah. nikdy nedostaneš, Mario. Teda, javo. Smrťák Kelo. Toto je smrťák Kelo. Jo, jo, jo. Ja som zabudol to preskočiť. Som pomaly, pomaly som. Kde si? Ne, ne, tam no ne. Ne, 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 Jo, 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 jo. Toto sa nehrá. Jo jo, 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 No poďte ľudia, dneska tam po jednom pekne šetci na nás. Ty kraso, ja som rovno. <laughs> to oh, čo je mám s tým No, tá voda tu nebola dlho, som čakal, že to rýchlejšie sa, ako to to, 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 Krásne. Chlapče, nikam nepôjdeš. Nie, pokiaľ pač. som bol zrobia. Ja. Ne! Ty vogo, ja už som myslel, že spadnem. Evo, spadni. <laughs> I'm evil. Paď, Kelovši, kde si? Ja som trošku sa vracal naspäť, lebo som sa zabil pár ľudí a teraz mi utekáte všetci a šmejdi mrdaví. Šmejdi mrdaví. Počkaj, keď sa ti dal, naspäť. To je úplne také, ja len utekám a zapalujem im to postupne, pretože tam ľudia akurát dobiehajú. Kde vás si? Si ma asi zapalil. Hej? No, ja už, som, ja už som sa zvakol, že ste mi zdrhli. A ah, zdrol som ti kilo možno. Možno uh... je všetko. Ja nezdrhol. Zdrhol. To čo bolo toto? Mňa vrátil ten, mňa ja zabil ten spiatočný keď padal naspäť, ja som sa kúkal, ty si to úplne krásne zastavil pred tým, jak by leteli. A dnes v tom bode ja som len kúkal, jak To si robíš srádu, nie? To bolo krásne. Javo, kde si? Jebo, poď. Áno. To už dokončili? Niekto, áno. Javo, budeš štvrtý, keď to teraz dobehneš. Čtvrtý? Jebo, poď. To nemôžem štvrtý byť. Áno, poď. Áno, poď. Kelo! Ne, ja som skočil. Ty si to videl. Videl si to, Kelo? Ja, ja som to videl, bolo to dokonale. Ja som tam nakoniec dopadol. To si robíš srandu. No <laughs> ja, ja, ja. ja mám lagy. teraz sa mi všetci lagujú. Tak toto som ja... Som tak zlý, až sa mi to laguje. Kámo, ja som to mohol dať, ja som ešte doskakal vtedy ja, na viem, to. Ja viem, ja som to videl, ty si úplne to mohol krásne dopadnúť a ty si úplne... ešte si, ty už si na tom stál ty si zaskočil dole. Jo. <laughs> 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 tak toto mi nevyšlo, toto mi vôbec nevyšlo. Takéto fejly, kámo. Ale aspoň bola zabava. To rozhodne. The zoo. Kelo? A nebodaj si zase zloduch. Tentokrát som pitliak. Ja zloduch. Ne, čau. Som... <tentokrát> čau. Čau, čau. konečne si to rozdáme. Okej. Okay. <tentokrát> Krásne. Prešiel som. Bum. Nice. Prežil som. Ja nie, ja som sa zle bustol. Klasika to je. To som ja. Asi si hrozí moc kompetitívny. Nie, Kompeti to no to slovo, čo chcem použiť, ľudia vyvedia jaké súťažový. Ja proste to. Nedarí sa to, nice. nedarí. Darí sa celkom dobre, som asi čtvrtý zatiaľ. No tak tebe no. A tak nechceš sa tešiť z mojej radosti. Ale nie, poslední bývajú prvý a prví bývajú poslední. Dobre, u to si platiť. <laughs> Lebo furt padám. Človek chce a strašne to ešte do Uj! Dobre, ja krásne. Buď som druhý, alebo neviem. Zastavte keľa. Nein. Ty, ale ty si im ušiel riadne, podľa mňa. My sme dva ušli. Nejaký ervo, je, niečo je predo mnou. Hmm. Hú, hú. Okay. OK. Teraz to bude len o tom, že či stihne da boost skôr, jak ja. <laughs> A že či sa mne stihne načítať. Ej, ten pardal by ušiel do kelu. Kde si kelo? Uh, myslím, že som práve vyhral. To si robíš srandu? <laughs> Nádhera kelo. Nice. To je had malý krpatý. Ne, ne sa nedarí, ne sa nedarí fakt. Nie, ah, Ja som rabit! Mne to píše pred menom, že som rabit. Áno, ty si taký rabit. Nice. Ja. poď, I believe in you! Koľka ti sú predo mňou? Dosť. Fakt? Jo, dosť ich je za tebou, netuším koľko je sú pre tebou. Ale už je tam Smrťak čaká, čiže teraz už púšťa pase, dávaj bacha. Nejavo, ne! Neee! Uh. Ne! <laughs> Si mohol byť čtvrtý. Dekelo, prečo sa mi tak nedarí? <laughs> si zbrkli trošička dneska nejaký. Evo, ja, poď. Má to červené. Nice. Až deviatý. Ale dnes no si nič. desiatý. A ber no to nič. tak z pozitívneho No nič, toto, toto, toto. To nemôžem použiť. Ne. <laughs> Ale tak to strihni v momente, keď som dobehnul do cieľa a potom povedz, že no, tam som skončil druhý, ale bohužiaľ, tam sa mi zás dom. <laughs> nie, Kelo, však ty si bol prvý. Ja, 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 ja. Kelo? Ej. Čau, krásne, krásne. Ej. A vidíš ma? Jo, vidím ťa už pekne. Ej, daj. New best time. Dobrý si, Kelo. Mm. Ale... a ah, dobre, kláňam sa ti. Temple? Mm. Ja si stará mapa, mám pocit... Neviem, či je úplne stará, ale určite je to mapa, ktorú sme už hrávali. Je to templo, takže musí byť stará. Temple. Temple. Mm. Ej. Bať. Jí to smrťací byť aktívny. BUM! Ty krasu, ako ma odpalil. Som chcel nalákať. Aha, oh, dobre. Ja už som, ja už som sa zlakol, že tam sa zase zahu, zahu Že sa za, za zahučím, keď netrafím pavučiny a miesto toho som sa tam v nich zaseknul. Ja som to preskočil celé. Ja som si to neskoro uvedomil, na to, že sa to zapreskočí. My... Jak ti to otvoril presne. Alebo čo sa tam udialo, presne ani neviem pomaly. TNT trap! Ne, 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 ne. Tak, ďalší checkpoint predo mnou. Pop, pop, pop. U, ja už nemám žiadne tieto. Nemáš boosty? Už nie. Nepríjemné celkom. Ja som zahučal. Up we go. Kamo, ja som mohol byť asi prvý. Oh. Nie, nemohol, určite nie. To fakt? Jo, rozhodne nie. Ty si predo mňou? Hodne ďaleko, pred... ja som hodne pred veľa ľuďmi myslíme, alebo predo mnou ešte maximálne tak je pár ľudí možno. Aha, a ja rozhodne vás rozhodne si ty predo mnou. Vidím ťa kelo. I... je ešte jeden typek, ten dal docela na figu boost teraz. Kelo, ja ťa vidím, ja ťa vidím kelo. Mhm. Mm Ale vieš čo zase výhoda toho, že nemáš boosty? No. Že ich bežme na konci. No len... To už dokončili. Ne ja som blbec! NEEE. Javo, teraz môžeš byť predo mnou. Nemôžem. Ak si, ak si mi stále bol za zadkom, tak si predo mnou. Ja som ťa furt videl pred sebou a znova som dopadol na to mieste. Hej, ja som tretí. <laughs> ja to to Ja neviem, počuť, ja si túto mapu pamätám. Ja som presne na, tej, na tejto pozícii ani predtým nevedel. Doskakať. Počkaj, kde si? Ja sa pozriem. Dobre, už som to došiel. Jo. Ja som tam umrel, pretože ja som myslel, že ja to dám boostom. A ja som si potom uvedomil, ak som skočil, že boost sa mi ešte loadoval dve sekundy. Oh, ja som mohol byť <laughs> keho pred tebou. Ja som mohol byť druhý, keby som to nepokafral na prvý raz. Ja som bol byť prvý, keby som to nepokafral celý čas. <skrý> Gravity. Gravity. No, keďže mi to ide, táto mini hra, tak keď to nesie názov mapie Gravity, uh -huh. tak to musím dať. Ja mu ja ti verím, neboj sa, ti. Poď. Kelo, ja ťa vidím. <skrý> poď, ja, vo, ja ti verím, poď. To zvládneš, alebo umreš. <skrý> poď. <skrý> No poďte ľudia, poďte, ja už si na vás zúbky cerím. Necer si, necer Neboj sa, si. Ja vo, nečakám len na teba, zapalujem všetkých. Robím ti miesto, aby si akože mohol byť prvý. A tento Dobre. je výborný čo je so mnou by the way. Lebo on nepredbiehať ako zbytočný, sorry som ťa skoro zabil. A to čo bolo toto? To som a ja rozhodne nie. Ale to tak rýchlo sa dobíja? Nie, to bola druhá pásca. Počkaj, tam boli dve pasce? To si robíš srandu. <laughs> Kámo. Tari. Kámo. Á, ah, Musím sa naučiť, že ktoré pasce čo robia. Ja opäť nič. Ja sa ešte vrátim na späť. To, ja peš... to kašlem toto. Ježiš. Pohode! Pohode! Aha, divaj ho znova! Pohode! To je úplne, že pohode. A div... Ja... Ja nič, ja toto už tam hrať. Ja neviem, ja sa nedostanem fakt ako za ten checkpoint. Aha, on to dokončil a ja som niekde na začiatku.

Aaa, ah, sorry, a teraz som sa hodne dobre pobavil. Okej, okay, tá smrť ma začala baviť. Nice, ktorý... Ah, ja vám gratulujem. To, to, ne, to nemáš mi k čomu gratulovať, skončil som šiestý. Ja sa čakám, že si umre, popravde. Ach, táto hra. o tebe sa zdala vtipná táto hra? Ja, neskutočne. Mne zase nie. Kávo, ja to ešte stále zabijam ľudí, ja som to dobrý. Ja, ja, ja sa neporedosím ešte. Máš Ja mám normálne strpnutý ksiksto, jak sa to znamenie. Kelo smrťák. Dia prison. Kávo? Áno. Si pripravený uniknúť? Som pripravený uniknúť. Posledných mier... Kelo? <��yk> Kde ]lls? si? Teraz... Ah, tu si. sa povedal, som zase smrť, že? Jo. Už som sa zlakol. <lMen> už som sa zlakol, <famille> lebo už musím teraz niečo zahrať, pretože to je... Absolutne sa ti nedivím. Ja, ja ťa teraz nechám vyhrať, jo? Bueno. Ak náhodou nebudem prvý, alebo v tabulke, alebo vôbec, tak to tety... Áno! Neboj, zabíla aj mňa kľudia. <laughs> Teraz som uber, lebo som sa smial. Chápeš, že ja som použil ešte tento, boost, boost zbytočne. No... Zvalil snevalne. E, ja, ja ako... Ja nemôžem túto hru hrávať po posl dobu, mám pocit. <laughs> Ale môžeš, aspoň je to sa randa. Áno, všetci sú predo Hlavne pred pre mňa. <laughs> Není, ja som za tebou napríklad. Neverím. Áno, tak sa otoč, zastav sa, ja tá dobehnem a môžeš sa baviť o to, či mi veríš. <laughs> ne, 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 ne. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Kelo, ty si predo mňou. Kelo, man. Ja viem. <laughs> Až teraz ale. Up, up. Kámo, takto A teraz si, sami... si predo mnou. Nice, pekne. Ja ho to je cieľ. Charžuj. Ja vyjebal, ma zabil. <laughs> prečo to prečo to kilo? Ty si bol by prvý, keby si mal by prvý. Ja som ani busty nepoužíval, aby som ten teda nehal čo najviac vpredu. Ja A to kažem. Zabiesiť, ty. 13. ja to kašlem. A jediný, koho zabije si ty. Trinastý. Ja to nejdem rád, už to tu. Never lucky, ty kokos. Ja nemôžem, ja už normálne som zúfalý z tohoto. To sa nerá. Ja to. Kelo? Áno? Ja som veľmi nahnevaný. Nedokážem to ukončiť, tak ukončí to za mňa. Ľudia, toto video bolo veľmi podarené. Dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like, dajte prípadne odber. Moje odkaz nájdete dole v popisku. A my sa s vami pre dnes Hello, tu bol Kelo. Čaute. Jo, a ja vo tu bol tiež. <laughs>